Čaute ľudia, mám Kingston. Toto je... Neviem, či to je vlog, ale súťaž. Dáme to vlogovú súťaž. Dobre, nazveme to vlogovú súťaž, lebo v tomto videu sa budeme rozprávať o vlogách. Nedrub. A o súťaži, ktorá má byť, čo som hral na prvom vlogu. No, začneme informáciou, že útorky a soboty nebudú asi tak vychádzať videjka, nich nebudem natáčať, lebo útorok hneď mám osobne, hneď príjem zo školy, budem spať, idem k tomu menuje, robím si vlohy a nemám času. Na sobotu preto, lebo keď budeme hrať zápas, tak nemôžem natočiť a no jedine, keby sme hrali domov, lebo to príjeme také o 3:00 domov, tak to by som mohol. A keď ste si všimli, sa naprelo svetlo. Kutil SPS. Kutilstvo Slovenská partnersko štrudo? Neriešim. No. A zajtra má Nickman, musím si inak sadnúť, Nickman meniny. Tak tam budem a natočím nejaký vložiček. Bude tam Topman, to viem, Agronauts, Agro neviem, Agronaut 23 neviem a Skillakos LP. Sa mi zdá, že nejde jazyk. A to je všetko o tomto vlogu, takže informáčka. Tak som chcel. Čo tam je aj o tej súťaži na tomto videjku. Napíšte tam dole do komentu úplne až na riašku, že súhlasím, idem do toho. A do 25. decembra máte čas mi vyrobiť titulnú fotku na YouTube a ktorí si všimli, tak uvideli, že nemám titulnú. Tak preto. Prvá cena je môžem sa mnou natočiť nejaké videjko. Druhá, že sa s ním stretnem a tretia, že mu pošlem fotku s podpisom. A to je všetko. No a kto menuje najkrajšiu, tak vyhráva jednoducho a proste. Môžete to robiť cez hocičo, skicár, Photoshop, skicár a tak ďalej. Takže toto by bolo všetko o tomto vlogu. Takže čaute ľudia.